Čaute všetci. Ak máte radi dubstep ako ja, tak poďte na túto stránku. Púšťam dubstep, proste sranda tu je. Takže teraz púšťam Knife Party, len sa mi to nechce načítať. Môžem dať takto hlas a tak ďalej. Len keď sa vám toto video nenačíta, tak dajte proste refresh ešte raz a potom za chvíľku sa to načíta. No tak ma to trolí proste. A o čo ide táto stránka? Ja som si na tejto stránke vytvoril takú roomku, čo som hovoril, ale poviem vám, o čo je tá stránka. O čom je. Takže, akože môžu sa pripojiť na to rádio, budú to takí panáčci, a musíte sa prihlásiť cez účet, tuto sa registrujte, alebo proste cez Google účet, Facebook účet, Twitter účet a také. A proste môžete ísť na waitlist a čakať, kým táto pesnička skončí napríklad a vy môžete pustiť vlastnú. A jak to urobiť? My playlist. Tuto si vytvoríte new, robíte si taký playlist a napíšte na YouTube napríklad Nicky Meltolows. No, dáte to hoci kde, napríklad do tej kategórie, čo ste si vytvorili. Tak, to je z tohto videa všetko. Príďte a zabavte sa, púšťam tu dubstep skoro non-stop, aj trance samozrejme. Tuto je napísané only dubstep or trance. Takže dúfam, či budete dobrá komunita a nebudete dávať mech, to je toto zlomené srdce, že sa vám nepáči hudba. Ale ak prídete hejtovať, mne to nevadí. A čus.